Som Salesián a som rád, že spoznal som Salesiánov, celú tú salesiánsku charizmu. Mne to celé prípada ako také veľké dobrodružstvo a spoznávanie stále nových vecí, kde človek stále rastie a spoznáva hlavne nových ľudí. A pre mňa celé salesiánske povolanie je hlavne o vzťahoch, o hlbokých takých priateľských vzťahoch s ľuďmi, s mladými, so spolubratmi. Priateľstvo s Bohom. Je to niečo, čo sa nedá ani rozdeliť, ani sa to tak neviem, či sa to dá tak celkovo úplne pomenovať, ale je to hlavne o srdci, o vzťahoch. Som Salesián a nebol by som tu, keby som nestretol ľudí, ktorí mi pomohli, ktorí mi podali v živote pomocnú ruku a hlavne asi spolubratov Salesiánov, ktorí pre mňa boli takým veľkým osobným príkladom, takým veľkým svedectvom osobného života. A som veľmi rád, že našiel som ich, alebo som ich spoznal a boli v niektorých etapách môjho života takými duchovnými priateľmi, otcami, ktorým som sa mohol zdôveriť, s ktorými som mohol riešiť svoje problémy a mám takú nádej a dúfam, že aj ja budem pre druhých takým otcom. Ako Salesián som našiel zmysel života. Dovtedy, kým som sa vybral na túto cestu, tak to boli také útržky, rôzne zážitky a také, ako keď to bolo také sektorovité podelené. A teraz v tomto živote sa mi to zlieva do takého jedného celku. Do niečoho takého, čo dáva životu zmysel a tým hlavným je asi také priateľstvo s Bohom, priateľstvo s ľuďmi. Je to niečo také, čo je o takom hlbokom vzťahu, o láske, o priateľstve, ale hlavne o takom vzájomnom dávaní sa, obohacovaní. Tak toto je také najväčšie bohatstvo, ktoré som našiel ja u Salesiánov. Mojou veľkou skúsenosťou je, že na tých miestach, kde všade som bol a mladých, ktorých som stretával, tak keď sa im dala dôvera a aj zodpovednosť, tak som videl, že dokážu také obrovské veci. Že dnes sa možno veľa sťažujeme na mladých, akí sú, ako sa správajú, ale ak im dáme dôveru, tak naozaj dokážu veľmi pekné a úžasné veci.